Milí Bratislavčania, práve som dopozerala posledné zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Bratislave a myslela som si, že zle počujem. Valov magistrát príde o 500 000 eur, lebo nekonal. Mesto totiž nevymáhalo od dlžníkov peniaze a nechalo to premlčať. To nikoho na meste netrápilo, že firmy, ktoré mali v danom období rekordné zisky, neplatili mestu? Kto za toto môže? To nikomu v rozpočte nechýba 500 000 eur? V čase, keď magistrát zvyšuje dane či poplatky za rôzne služby, nebolo človeka, ktorý by sa vymáhaniu pohľadávok venoval. A to pracuje vo Valovom úrade rekordný počet zamestnancov, takmer 1000. Ľuďom za parkovné posielajú upomienky expresne rýchlo, ale neplatičom za nájom mestských priestorov nie. Tú sumu 500 000 eur by som dala zosobniť progresívnemu primátorovi Matúšovi Valovi, že nijak nekonal a mesto tak prišlo o výraznú sumu, ktorá v rozpočte chýba. Toľko lapsusov, čo Valo a jeho ľudia porobili, už stálo Bratislavčanov milióny eur.